Slasť z víťazstva je krásna a po 15. kole Molligy ju poznajú aj naše hádzanárky. Tie v dramatickom súboji proti Zlínu zvíťazili 26-24. Levý podiel na prvom víťazstve sezóny má Klaudia Michnová, autorka 15 gólov. Tento posledný gól hviezdnej Michnovej postavil celú športovú halu na nohy a dožičili nádherné emócie. Víťazstvo našich dievčat bolo tesné ako výsledky prezidentských volieb v Čechách. Hádame, preto tak veľmi chutilo. My sme verili všetci, že dnes to príde, pretože Zlín je zdolateľný súper a my máme dnes Klaudiu Michnovú, ktorá je rozdielová hráčka. Víťazstvo 26-24 sa nerodilo ľahko. Hostky spoza rieky Moravy bojovali a aj keď v prvej polovici stretnutia prehrávali 9-5, na prestávku sa odchádzalo za nerozhodného stavu 13-13. Po zmene strán sa Zlín dostal do jednogólového vedenia. Rovnako tak na konci 37. minúty ešte viedol najtesnejším rozdielom, keď Herbočková prepisovala skóre na 16-17. Máme však Michnovú a s ňou schopnosť vyhrávať vyrovnané stretnutia. Predovšetkým presné zásahy našej dvojky nám v 47. minúte zaručili náskok 21-17 a vidinu víťazstva. Dramatický zápas vrcholil na začiatku poslednej minúty, keď sme prišli o vylúčenú Kristínu Obstovú a Hradilová zo sedmičky znížila na 25-24. No umnou hrou v posledných sekundách sme už nepustili loptu z ruky a po presnom zásahu Michnovej bolo jasné, kto zvíťazí. Dnešné víťazstvo je len akási odozva na tie predchádzajúce zápasy. Ozaj dobre sme hrali na Slavy, kde sme vyhrali druhý polčas. Slušný výkon sme podali v Moste a verím tomu, že aj v Porube nesklameme. Sobotný zápas bol náročný psychicky a herne. Zlín so 4 víťazstvami na konte rozhodne nepatrí k najslabším v MOL lige. Super ukázal kvalitnú hru v obrane, má výborné brankárky. Ďaká Bohu nám dnes zachytali obidve, aj 17-ročná Betka Bežová, Maťa Sakološka v druhom poločase mala tak dôležité zákroky, si myslím, že ktoré tie baby podvihli a potom devčence v útoku dokázali premeniť. Ozaj, že pekné šance. A hlavne hovorím, držala nás Klaudia Strelecky. V snahe o víťazstvo sa tréner Zlína niekoľkokrát rozhodol stiahnuť svoju brankárku na lavičku a poslal 7 hráčku do hry. Je to nový spôsob taktiky, ktorým sa prezentovali aj niektoré týmy na nedávnych majstrovstvách Európy mužov. Je to nový trend hádzané, lenže naše dievčatá, ja som chcel aj na konci skúsiť, že dáme 6. hračku do pola, oni zatiaľ nie sú na to zvyknutí, nemáme to natrenované, nechcú riskovať, proste vidia, že sa z toho dajú dať ľahké góly, ktoré ťa položia do kolien. Prvé 2 body máme na konte, s Klaudiou Michnovou v zostave to pravdepodobne nebudú posledné.